Последняя езда. Poď, poď, nebrzdí. Poď, ťahaj, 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 aby si vyšiel hore kopcom. Poď, rozbehni to, rozbehni. Ťahaj, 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 Mati. Ťahaj, ťahaj, ťahaj. Ťahaj, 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 ťahaj. Ej, skoro. Nevadí. To na budúce natrenujeme. Tam musíš bombiť. Ale teraz žiadne bomby. Teraz opatrne do tej kopky. A rovnomerne obidve brzdy. Tak, šušky poobchádzaj, dobre, dobre. Opatrsko. Rovnomerne, dobre. Poď, nemusíš brzdiť, poď, ideš hore. Tak. Poď, poď. A poďme do tej zatačky opatrne. Brzdičky. Traje. Poď, pekne to daj celé naraz, na šupu. Jak pán. Jak pán. Čo? Poďme to ešte. Ešte? Ty si nezmar. Kedy prídeme domov? Je pol osmej. Neviem, či už nie 7:45. Poďme ešte toto, veď to stihneme. No ako povieš, ty si vedúci. Ja som vedúci. Nie si, a kto je vedúci? Ja som vedúci, dobre. Poď. Aby si nešiel šmikom. Rovnomerne brzdí tie brzdy. Prednú aj zadnú. Poď, poď veselo. Poď, bude hore kopec. Poď, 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 poď. Poď, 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 aby si to vyšiel. Super. Poď, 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 poď. Hej! Hej! Kaj maminka volá? Poslednú jazdu ideme. Bože, nesmar, ja viem, veď bože, ideme, jazdíme sme vo šlungu. Neboj sa, už ide jak pán. Neboj sa, neboj sa. Čau. Maminka má strach. Ej. No strach má o teba, aby si dým nespravil. Poď, už máme posledné metre. Opatrtko. Opatrtko. Tak, pusti. Dobre. Tam je tá strminka, áno. No, stojíme. To už je tá beťarka. Stoj, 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 stoj. Čuk. Ako to bolo? Dobre. Super. Aj na budúce prídeme. Pecka.